To bielko musí sem a to žltko tam musí ostať. Chápeš? Ne. Každá žena by si mala vychovať svojho chlapa. Nech sa páči, tu je moja polievka. Super. Už na pohľad vidím veľa nedostatkov. Len... Si by to dávala si tam vývar? Kurací vývar. Koľko si ho varila a dúfam, že si nedala vegetu. Však ani učiteľka, keď ma skúša v škole, tak mi toľko otázok nedáva. No, aby ti tam nos nespadol, Jozef. Robila si takto. Strašne fúňal. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.